Celé roky som tvrdil, že budem bohatý, pokiaľ sa mi podarí dosiahnuť to, že moje telo udrží krok s mojím mozgom. Toto píše Randy Gage v jednej zo svojich kníh. Dobrý deň, volám sa Milan Markuliak a vítajte pri sledovaní prvého videa. Vítajte vo vnútri stránky Zdravie na dlani. Témou dnešného videa je, že čo zelené potraviny sú. Vážení, zelené potraviny sú tým najlepším možným palivom, ktoré pomôžu udržať krok vášho tela s vašim mozgom. Zelené potraviny sú aj tie veci, ktoré prirodzeným spôsobom, pôsobením slnka, zeme, vzduchu a vody vyrastú u vás doma v záhrade. Môže to byť brokolica, špenát, paprika, petržlenová vňať, pažitka, čokoľvek, čo má zelenú farbu a dá sa to jesť. Ja však v dnešnom videu chcem hovoriť o zelených potravinách, ktoré svoj prívlastok získali vďaka bohatému obsahu chlorofilu a vďaka ich funkčnosti. Jedná sa o dva jednoduché produkty, ktoré mne zmenili pohľad na život. Ide o mladý jačmeň a sladkovodnú riasu chlorelu. Bolo to asi na jeseň v roku 2011, keď som ešte aktívnejšie pracoval ako finančný poradca a sprostredkovateľ, som jedného dňa zaklopal a vošiel do kancelárie môjho kamaráta, ktorý si práve vtedy miešal v takom malom šejkri zelený nápoj. A samozrejme padla otázka, že čo to robí. On mi vysvetlil, že si mieša mladý jačmeň, že je to jedna zo zelených potravín a pretože má zápal sliznice žalúdka, nábeh na vredy. A odkedy ich zaradil do svojho jedálneho lístka, tak lieky, ktoré mám v šuflíku na pravidelne sa opakujúce záchvaty, už asi 2 mesiace nepoužil. Toto bola pre mňa podstatná informácia. Ja som si ju však naplno uvedomil až zhruba o 2 týždne neskôr, keď som sa náhodou zoznámil s jednou pani, ktorá mi rozprávala príbeh o tom, ako so svojimi deťmi často chodievala ku alergologovi a že mali nábeh na astmu. Ja som jej samozrejme sa aj pýtal, že či pozná zelené potraviny, pretože som o nich pred 2 týždňami počul zaujímavé informácie. A ona mi hovorí, že s úsmevom na tvári, že ja už zelené potraviny jem 2 roky a vďaka tomu som sa vyhla 2 operáciám štítnej žľazy. A teraz ich začínam dávať aj svojim deťom. A toto bol pre mňa taký cvak, kedy som tú informáciu začal viacej rozvíjať, začal som pátrať, študovať a táto informácia ma nenechala chladného. Ja som zelené potraviny zaradil do svojho jedálneho lístka, pretože ma dlhodobo otravovali určité prejavy alergie. Bez ohľadu na to, aké bolo ročné obdobie, som každé ráno smrkal asi zo 10 vreckoviek, až kým som sa dostal do nejakého normálneho stavu. Keď som začal zelené potraviny jesť a piť, asi zhruba po 3 až 4 týždňoch som zistil, že namiesto 10 vreckoviek smrkám 1 až žiadnu. Zistil som, že mám väčší príval energie a s postupom času som pochopil, aká je to vhodná prevencia voči civilizačným chorobám. Mne sa na zelených potravinách páči to, že ich nevymyslel žiadny človek. Proste ich nezobral niekto z nejakého laboratória, nenamiešal rôznymi chemickými procesmi a nedal ich do života medzi ľudí, ale bolo to presne naopak. Človek, ktorý sa potreboval poučiť, zobral z prírody to, čo funguje a dal to do praktickej podoby pre moderného človeka. Jačmeň nie je nič iné ako mladá, jednoduchá, obyčajná tráva, ktorá sa pokosí, umie a odšťaví a takto získaná miazga sa šetrne usuší pri nízkych teplotách na taký jemnolinký prášok, ktorý sa potom rozrába v studenej vode a vznikne z toho takýto fantastický nápoj. Ja tomu hovorím kvalitné zelené palivo. Funkcia zelených potravín sa nesie v duchu podľa hesla Hippokrata, ktorý kedysi povedal, že nech jedlo ti je tvojim liekom a liek tvojim jedlom. A to je skutočne pravda, to platí. Pretože funkciou zelených potravín je v prvom rade sytiť organizmus potrebnými nutričnými látkami, bez ktorých nedokáže fungovať správne. A ja to pre istotu ešte raz zopakujem. Funkciou zelených potravín je sytiť organizmus potrebnými nutričnými látkami, bez ktorých to telo nedokáže fungovať správne. To je jedna z funkcií. A druhou z funkcií je, že ten organizmus čistia. Čistia ho od toxických látok, ktoré príjmame denne, či už v bežnej potrave, alebo v nápojoch, vo vzduchu, toxickými myšlienkami, alebo v vzťahu, alebo v prostrediu, v ktorom sa práve nachádzame.
Pretože toto všetko spôsobuje toxicídu, toto všetko spôsobuje prekyslenie a prekyslený organizmus je živná pôda pre akúkoľvek chorobu. To je jednoduchý zákon. A mne na začiatku, keď som počúval prezentáciu o zelených potravinách, bolo trochu smiešne. Pretože mi bol predstavený taký príklad, že veď pozri, na čom vyrastol kôň, slon, žirafa, kráva, veľké zvieratá. Predsa na zelenom, na vode a na vzduchu. A mne to bolo smiešne, ale neskôr som pochopil, že a položil som si otázku, že odkiaľ čerpá silu taký kôň? Čo je zdrojom jeho sily? Čo je zdrojom rýchlosti také antilopy? No musí to byť predsa súbor nejakých látok, ktoré tomu telu dávajú tú silu a dávajú mu tú rýchlosť. A pokiaľ my ľudia budeme jesť unavené potraviny, tak budeme unavení. Ale pokiaľ do svojho života zaradíme niečo živé, tak aj ten život v nás sa ináč prejaví. A to je opäť jednoduchý zákon. Jačmeň dáva do poriadku organizmus cez obličkový systém a krv. Je to v podobe nápoja a preto je to veľmi rýchlo a dobre vstrebateľné, dodržiava sa pitný režim a vďaka svojmu pH mení prekyslené prostredie na zásadité a tým pádom sa štartujú samoozdravné procesy v organizme. Chlorela je sladkovodná riasa. Predstavuje ten základ toho života vo vode, lebo bez rias by nefungovali žiadne iné organizmy a žiadny ďalší život vo vode. Pomáha telu cez tráviaci systém. A tým, že obsahuje veľké množstvo vlákniny, naväzuje na seba toxické látky a ťažké kovy a dáva ich prirodzenou cestou cez hrubé črevo von. Je výborným probiotikom a vo veľkých dávkach sa dá použiť ako prírodné antibiotikum. Tieto dva produkty sa navzájom doplňajú a tvoria kompletnú rodinu. A na dvoch produktoch je postavená aj filozofia českej firmy Greenways. Osobne poznám majiteľa firmy Vaška Radhovského a nesmierne si vážim jeho prácu a vôbec jeho odvahu začať pred 14 rokmi jeho misiu v Čechách a na Slovensku, ktorú posúva ďalej vďaka sieťovému marketingu a vďaka ľuďom, ktorí majú blízko ku zdraviu a blízko ku zdravému životnému programu. A podľa etikoterapie alebo psychosomatiky je známe, že choroba je v podstate iba informácia o tom, že človek vo svojom živote niekde robí chybu. Choroba je signál tela, ktorý hovorí, že človeče, zastav sa a porozmýšľaj nad tým, čo robíš. Tá najčastejšia chyba, ktorú denne robíme, je tá, že nesprávne tankujeme. Tá najčastejšia chyba, ktorú denne robíme, je u nás doma na tanieri. Viete, ja takisto mám na tanieri tie isté potraviny, ako máte aj vy. Ja takisto nakupujem v tých istých obchodoch, ako nakupuje drtivá väčšina z nás. Akurát sa to snažím robiť trochu múdro. Vďaka Greenways a vďaka zeleným potravinám som zmenil pomer mŕtvych a živých potravín a zaradil som do života pravidelný pohyb a s postupom času aj viacej pozitívneho myslenia. Spočiatku som mal taký pocit, že teraz by sa malo všetko sploštiť a točiť iba okolo zelených potravín a okolo Greenways. A s odstupom času to ale vidím inak. Mne sa vďaka Greenways a vďaka zeleným potravinám život nesploštil, ale naopak rozšíril o ďalšie poznanie a ďalšiu skúsenosť. Keby sme sa rozhodli, že život budeme splošťovať iba na jednu oblasť, tak to fungovať nebude. Proste by sme začali odrbávať samých seba. Je to podobné, ako keď by sme si začali myslieť, že na to, aby som sa dostal z Bratislavy do Košic, mi stačí mať auto. Figu borovu. Mať cieľ je fajn mať to auto, to je super. Akorát je potrebné vedieť ho viesť, vedieť ho šoferovať. Je fajn mať nejakú mapu alebo nejaký navigačný systém v prípade, že ten človek zíde z cesty, aby sa dostal späť na tú správnu. No a bez toho tankovania sa to auto nikam nedostane. A to isté platí aj o našom zdraví, pretože pokiaľ je našim cieľom zdravie, tak toto auto už všetci máme. Akorát je potrebné naučiť sa ho viesť, naučiť sa ho šoferovať. Je fajn mať nejakú navigáciu a bez toho tankovania
ani toto auto sa do toho cieľa nedostane. Ja by som sa touto myšlienkou s vami chcel teraz rozlúčiť. Pokiaľ sa vám moje prvé video páčilo, tak ho zdieľajte so svojimi známymi, so svojimi blízkymi. Prípadne mi napíšte svoj komentár. Ja sa na vás teším pri druhom videu a dovtedy si dajte záväzok, že opäť získate kontrolu nad svojim zdravím aj vďaka obyčajnej práve.